Jesenný relax. A keď ste sem prišli, v akom stave to bolo? Tu výrazné zmeny nie sú, okná sú pôvodné, dvere sú pôvodné. S dobrými nápadmi a internetovým detoxom. Pôvodne sme tu niekedy mali aj telko a to sme zrušili, super, aby to tu už celé bolo také, jak v skanzene to tu volajú návštevy. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.